že s jedným prstom naštartuješ, keď to odbafne, tak potom... Ja už som sa prekotil. To je kokot! Čo mi povieš teraz? Počkaj, ja som musel rozjebať chalani, až nepôjdem domov. Keďže v minulom videu som bol boxovať, potom som sa učil hádať karty. Dneska podľa môjho outfitu nebudem sa hrať na bezdomovca, ale dneska sa budem učiť jazdiť na traktore. Choď do A zavolal som si na to aj môjho kamaráta a víťaza Farmy 10. Serius. Domino mi ukáže jeho prácu, jaké je to byť horár, že? Presne tak, ukážeme. Dobre, kolesa z kočára sme u***li, 14. A bavil som sa s Dominikom, že ako sa mení defekt, keď dostane človek defekt. A povedal mi taký postup, že som z toho f***te a môžem ísť maturovať druhýkrát. 12 valen, biturbo. Voda. Choď donútra, sadni. Kukod, jak sa nastúpili do traktoru? Tu si nezvol. A zmestíme sa tam traja? Na to môžeme ísť aj do Chorvátska, nie? No. A kalenky. Však ak chceš, tak si daj. Hej, tu je inak veľa pak, ty. A či sa radí týmto? No, s tým aj s tú druhou. To prečo aj s tou druhou? Tá druhá páka tam má spatečku, jednotku, dvojku. Tá jednotka to je pomalá rýchlosť a dvojka to máš cestnú rýchlosť. Nezvá, tu to máš. Stlač spojku. Sektore. To jak ide? Hej, počaj ma zatlačilo dozadu. Á, tu máš jedna. Kde mám jedna? Tu. K sebe? Áno. Tu dole? Áno, takto. Tu to máš. 2 a 3. A toto je plyn? To je brzda. Tak si debil. Máš plyn. Toto je plyn. Áno, a tuto Takže máš, to musím tuto máš uzávierku. To čo je? Tuto máš ručný plyn. To keď budeš štartovať, to dáš. Není to nič zložité, to Ma mi povedal asi 200 vecí. Prečo neurobili jak auto? Neviem, ale... Jaký automat, traktor, existuje niečo také? Automaty sú? To fakt? John Deere. Neboj sa toho iba teraz, ale to keď ho zapneš, to bude s prstom točiť. Hej? No. A s tvojím možno. A môže sa prekotiť? Nie. A môže mi to skápať? Áno, mestíš sa. Ja mám z toho strach. A toto je ten oný? Tu máš ručný plyn, to si dáš takto, keď je štartovať, toto zapínaš kardan. To čo je? To znie jak niečo, čo by sa dalo zjesť. Násobíš, tuto máš aj korytnačku nakreslenú a zajaca, keď dáš... Jaké korytnačky, aké zajace? A kde je nejaký medveď alebo tak? Tu máš korytnačku, to keď dáš, tak... To je akože dopomala. To ideš dopomala, keď dáš zajaca... Tak idem rýchlo, hej, utekám. Áno. Tak 200 pojem po diaľnici. Kebyže máš za sebou pluhy alebo niečo, tak ich takto spustíš dole a keď chceš hento, tak ich takto zdvihneš. Dobre, Domino, mám ísť dopredu. Opíš mi svoje pocity! Ja už som sa prekotil. To je kokot! Čo mi povieš teraz? Ja som sa dosral. Čo má, koľko priestoru tu máme? Domino, aké máš toho pocity? Ja, bombastické. Som teda niečo povieš, keď to chytím do rúk. No, to som aj ja zvedavý. Ty kokot. Ja, jak je nacvičený z toho vystúpiť a ide mi ty kokot, jak... Ty kokot, skoro rozpíš, mi tam noha ostala. Ale na to sa dá úplne ľahko prekočiť, čak to si vysoko ako... No, tá 56 je o trošku menšia. No, 56, babeta. Ideme na to. Jak sa to otvára? Tak? Musím stlačiť, že? Mačkni, no. Dvere som zvládol otvoriť, to ja už som tam. Počkaj, ja by som mal ísť asi dozadu, ne? Čiže ako ja by som zvládol aj sám, no. To je auto, kde môžeš aj za... Presne tak. A čo ideš robiť? Čo ja viem? No. Mám zaradené? Neviem. Kde je neutrál? Takto máš neutrál. Takto si to musí.
že s jedným prstom naštartuješ, No. keď to odbafne, tak potom trocha iba takto stíšiš. Teraz to mám dať dole? No, teraz dáš dole. No. Mám to- stlačiť iba? No, to Alebo musíš koľko to mám držať? Už môžem držať? Keď to A s naštartuješ... týmto nemám nič robiť? Nie. No dobre, mám tlačiť spojku. Ahu. No, A to mám púšťať celou nohou? a tak si jednotku ty teraz. Tak. Áno. A koľko mám dať plynu? Tak aj naučí. No, poď. Daj už plyn. Dobre, môžeš si poď. Daj plyn. No, ešte však ti to ide. A ty jak ľahko ideš? Však zjedli. Počkaj, nejdeš. Musíš zadať dvojku. Nie, jednotku. Nie, dvojku. Má sa na dvojke rozbiehať? Môžeš si smierať. Ktorým? Ten prvý. Ten? A Hej. kam? No. Dobre, zastavím, hej, spojku. No, dvojka. Zbierať si. Ako mi to išlo, Erik? Mohol by som to robiť? No, však ešte by to chcelo veľa cviku, ale však by sa naučil. Hej, ale ešte si predstav, že za sebou ťaháš také dreva, vieš? 10 tón. Kúda, na biceps. To pretočí kolesa? Ako pretočiť? No, že dáš veľa Na mieste. plynu a pustíš spojku. No, no ale to ti iba trocha zahrabne. No, tak to nič. Dík na mieste nie, burnout. No a? Na traktori. Takže už ti chýba len prilba a pila do ruky, takže môžeme to ísť vyskúšať, že či ti aspoň to pôjde troška lepšie. Počkaj, akože toto mi nešlo, keď troška lepšie. Tak uvidíme, ako išlo ti. A jak som kalal ja v dueli, tak môžeš si to vyskúšať ty. Dobre, však ale ja budem rýchlejší, to je jasné. Aha, no tak to bude na takéto pily. Môžeš to prepíliť, ak nič. No? Dobre. Jak sa píli? Počasie som vybavil, ale keď mi ukázal toto, mám divné váhania, ale to zvládne. Takže tuto máš kalačku. Zaťač vie. Tu máš pilu. No, dobre. Štýlku 440-ku. Jasné, to poznám. Si to nadstav jak. Haló! Koľko ja v to nič nepočujem, budem kričať ako chlapci moji, ty zo mňa urobíš iného horára. No vysvetli mi to. Moje ruky! Čo si hotový? Aha, čo som spravil a som unavený z toho. No a teraz to musíš celé poštiebať. Dobre, nie je problém. Pôjdeš pekne takto. No a takto si to iba. Dobre, idem na to. Kde mám trafiť? No, Do prstov? najlepšie tam, kde to je už uprasknuté. Nemôžem drevo! Aha, aké to je hrubé! Počkaj, že či bolo aj toto také hrubé? Počkaj, ja som musel rozjebať chalani, až nepôjdem domov. Dobre. No tak to tu Nie. budeme... A nepôjde to. Á, už pak puklo. Aha. Hej, mne je zima na ruky, chalani. To jebem. Poď to vyskúšať. Sa smeješ jak kodná. No. No, podľa mňa som bol lepší. Čo je to? Aha, si sa nasral počúvať.
Len základom je sa trafiť na to isté miesto viackrát. Mám taký pocit, že je to frajer, lebo sleduje, ani som to nedorobil a narobený som z toho jak Dominik je frajer, daj na to. Díky. Že dáva takéto bomby. A môžete kľudne napísať do komentáru, čo by som mal vyskúšať na budúce. Určite, ak chcete, aby sme natočili aj takéto ďalšie videá, tak určite pásnite palec hore a môžete napísať do komentáru, ako mi to išlo. Nebolo to až také zlé. Dal si to, naučil si sa šoferovať traktor, takže pohoda. To pilenie ešte tam by si popracoval na tom a to by ti išlo časom. Takže pohoda. Ale ja to musím dokončiť, chlapci, neodídem bez toho.